rodičom detí, ktoré navštevujú materskú školu Kukučinova v Čemernom, dochádza trpezlivosť. Už niekoľko rokov totiž čakajú na komplexnú rekonštrukciu budovy školy, ktorá je v havarijnom stave. O tomto probléme informovali v petícii a taktiež v otvorenom liste vedenie mesta. Keďže sa veci stále nepohli dopredu, o neúnosnej situácii v škole prišla poslancov mestského zastupiteľstva informovať zástupkyňa rodičov. V prvom rade je to opadaná omietka, niekedy až úplne do základov, do tehál. Potom sú to okná, ktoré sa nedajú ani len otvoriť a nedá sa ani efektívne vetrať. A vzhľadom na zatekanie a to, že sa nedá efektívne vetrať, neustále musíme odstraňovať plesne a rodičia sa musia každý rok, niekedy aj viackrát vlastne zbierať na to, aby sa vymaľovalo a aby ich deti žili v zdravom, aspoň v ako takom zdravom prostredí, napriek tomu, že pani učiteľky stále musia meniť vedrá a vynášať ich, pretože až natoľko tam zateká. Pevne verím, že keď sa pani poslanci prídu pozrieť sami osobne každý do škôlky, tak sa im musí otvoriť srdce pre nás. Mesto Vranov nad Topľou od roku 2011 do opravy a údržby materskej školy na Kukučinovej ulici investovalo približne 55 000 eur. Išlo o opravu napríklad strechy na tejto materskej škole, opravu teplovzdušného potrubia, opravu chodníkov areály materskej školy. Čiastkové opravy podľa vyjadrení rodičov toho veľa nevyriešia. Škola potrebuje komplexnú opravu a na tú sú potrebné nemalé financie. Tie by mohlo mesto získať z eurofondov, no podľa vyjadrení rodičov v tomto smere mesto veľa úsilia neprejavilo. Pevne verím, že bude mesto Vranov na Topľu efektívnejšie žiadať o eurofondy, pretože za 12 rokov si pre túto škôlku žiadalo, ak to mám dokopy iba 3-krát. Mesto ako zriadovateľ reagovalo na výzvy, ktoré boli vypísané. Závisí od toho, aké výzvy sú a musíme reagovať na tie výzvy, ktoré sú adekvátne k projektu. Čiže mesto ako zriadovateľ už v roku 2013 reagovalo na výzvu, či už na výzvu splnomocnica vlády, alebo na výzvu regionálneho operačného programu. V tomto roku plánuje mesto opravu jedného pavilónu školy, na ktorú získalo financie v rámci úspešného projektu na rozšírenie kapacity materskej školy. Kde mesto získalo 45 000 eur na opravu a modernizáciu jedného pavilónu tejto materskej školy a ďalšie finančné prostriedky na vybavenie jednej novej triedy. Aktuálne mesto čaká, či bude úspešné v ďalšom podanom projekte. Čakáme na vyhodnotenie výzvy cez environmentálny fond, čiže cez Ministerstvo životného prostredia. Tam by mesto mohlo získať 200 000 eur na opravu tejto materskej školy. Kým však mesto bude definitívne vedieť, či získa alebo nezíska potrebné financie, treba urýchlene konať. Mestské zastupiteľstvo preto zaviazalo primátora mesta, aby zabezpečil nevyhnutnú opravu strechy v potrebnom rozsahu, tak aby sa zabránilo zatekaniu vody do budovy a tvorbe zdraviu škodlivých plesní. Momentálne teraz prebieha oprava strechy na pavilóne C a D, v ktorých sa nachádzajú triedy tejto materskej školy. Ide o opravu 550 m štvorcových strechy. Predpokladaná hodnota tejto opravy je 15 000 eur. Zrušenie kvót na mlieko pre našich chovateľov neprinieslo nič dobré. Odvtedy ubehol rok a farmári sa topia v problémoch. S prebytkom mlieka zo zahraničia sa znížili ceny. Je to zlá situácia, ja som spomínal, náklady na liter mlieka nejakých 31 centov, predajná cena 24-25 centov, tak je to otázka času. Je to ešte nás dookola asi nejakých 7 farmárov, ktorí to mlieko vyrábame, ale ako to dopadne? Niektorí chovatelia už dokonca rezignovali. Posledné roky sú pre nich likvidačné. To, čo sme budovali stádo 15-17 rokov a z amerických embryí sme ich vychovali, alebo teda usporiadali stádo, kde 700 metrov nad morom sme dosahovali kolo 9000 litrov, čo v Prešovskom kraji nikto nedokazoval, sme museli zo dňa na deň začať likvidovať. Ja som bol v infarktových stavoch. Podnikateľom v poľnohospodárstve nepomohli ani dotácie na dojnice. Tie zvýšenie dotácie to je také, lebo keď si zoberete, že pred 2 rokmi sme dostávali dotáciu na dojnicu nejakých 90 eur, minulý roku to vyšlo 370. Každý keď si povie, že čo ešte tí poľnohospodári chcú. A nikto už nepovedal to, že mne teda dotácia konkrétne na firme Zemedar činila 55 000 eur, ale na cene mlieka som stratil 69 000 eur. Takže to je to, o čom sme s pani ministerkou dnes rozprávali a ja som presvedčený o tom, že si musíme spraviť poctivú analýzu
toho, ako je to možné, ak máme špičkových farmárov, špičkové kravy, špičkové technológie, napriek tomu tú cenu nedokážeme, kde ten problém je, a o tom bola dnes naša diskusia. Mliečna kríza by sa podľa ministerky mohla prekonať opätovným zavedením kvót. Ak by sme sa znova pustili do zavedenia kvót, ja si myslím, že znova ten trh budeme vedieť uregulovať, ale o tomto sa vedie veľmi kontroverzná diskusia na pôde Rady ministrov, musím povedať. A skôr by som povedala, že tá náchylnosť na kvóty tam nie je. Čiže budeme to musieť riešiť. Je možné, že zo štátnych rozpočtov, a pre náš rozpočet a našu krajinu je to veľmi nebezpečné, lebo začnú sa predbiehať štátne rozpočty, kto dá do toho mlieka viac. Na poľnohospodárstvo sa toho nabalilo viac, vrátane produkcie mesa. O tom, ako zachovať našu domácu výrobu, sa bude ešte veľa hovoriť. V tejto chvíli sa zatiaľ len hľadajú riešenia. Snažíme sa urobiť analýzu toho, čo je a aké sú možnosti. Samozrejme, s touto konečnou analýzou, možno že s podporou pána prezidenta, ako sme sa dnes rozprávali, by sme vedeli výjsť a našim ostatným koaličným partnerom povedať, že čo je dôležité urobiť v tejto chvíli, aby naozaj sa nestalo to, že naši farmári budú musieť zabíjať, staviť dobytka, alebo dať a vrátiť to naspäť, je skôr nemožné. Po generálnom tajomníkovi OSN Ban Ki-moonovi, ktorý zavítal do Levoče v závere minulého roka, navštívila naše mesto minulú sobotu aj generálna riaditeľka UNESCO Irina Bokovová. Táto bulharská diplomatka je jednou z horúcich kandidátok práve na post generálneho tajomníka OSN. Tie referencie boli predovšetkým z ministerstva zahraničných vecí a po dobrých skúsenostiach od blízkych spolupracovníkov pán Ki-moona naozaj bolo povedané, že tá Levoča si zaslúži obdiv a práve preto prišla do Levoče. Ako pripomenula generálna riaditeľka UNESCO, jej pôsobenie v tejto funkcii začalo v rovnakom roku 2009, ako bola do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva zapísaná i Levoča. Pozerajúc na toto stredoveké mesto, jeho hradby či baziliku svätého Jakuba s pompézným oltárom od majstra Pavla, je to jednoducho neopakovateľný zážitok. Som nesmierne šťastná, že tu môžem byť. Súčasťou tejto významnej návštevy Levoče bolo okrem prehliadky mesta a jeho pamiatok aj rokovanie s primátormi miest a obcí, ktoré sú zapísané do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva. Hovorili sme najmä o propagácii týchto vzácnych miest a hlavne o tom, aby sme dokázali naozaj hodnoverne a dostatočným množstvom finančných prostriedkov zabezpečiť rekonštrukciu týchto pamiatok, ktoré tu máme. Čo je na jednej strane jednou veľkou výhodou, že ich tu máme, ale na druhej strane nás to aj zavezuje a je to taká možno príťaž. Takže nájsť ten optimálny systém a spôsob, aby sme to dokázali zachrániť pre ďalšie generácie. Tieto diela sú veľmi krehké a vzácne a preto musia byť ochraňované. Ich propagácia na rôznych výstavách je cesta, ako ich ukázať svetu, ale podľa môjho názoru by si toto mesto a toto dedičstvo zaslúžili viac turistov. Myslím, že viac ľudí by sa malo prísť a vidieť a obdivovať to, čo tu je. A na tom budeme pracovať v spolupráci s primátorom a miestnymi úradmi s cieľom podporiť udržateľný turizmus v tomto meste. Myslím, že potenciál je obrovský. To naše kultúrne dedičstvo, ktoré máme, nielen v Levoči, ale aj na iných miestach, aj Spiska kapitula Hrad a tak ďalej, mesta na Slovensku sú vynikajúcim prostriedkom, ako predstaviť dedičstvo našich predkov a našich, za ktoré nesieme aj zodpovednosť. Po skončení programu v historickej radnici Irinu Bokovovú spolu s jej delegáciou i hostiami privítal v bazilike svätého Jakuba jej rektor František Dlugoš, kde si vypočula krátky orgánový koncert v podaní Miroslava Kopnického i výklad o histórii chrámu a pamiatok v ňom. Citara Sanctorum je archetypom všetkých evanjelických kancionálov, ktoré vznikali neskôr a aj s iným pomenovaním a rozšíreným obsahom. Citara Sanctorum sa neskôr premenovala na Tranosius, samozrejme po Tranovskom. Tranovský ako evanjelický farár, ktorý pôsobil predtým na Morave,
po bitke na Bielej hore, kde sa pre Evanjelikov zmenili pomery, tak pomedzi mnohých exulantov aj on odchádza a prichádza do Liptovského Mikuláša. A práve to veľké dielo, ktoré zrejme už aj na Morave pripravoval a videl, že ľudia veľmi radi spievajú a duchovné piesne, to je vlastne spievaná modlitba a im venoval veľkú časť a pozornosť svojho produktívneho života. A preto potom v roku 1636 v Levoči bolo vydané dielo Cancionál Citara Sanctorum. Aj okrídlený citát, kto spieva, ako by sa dvakrát modlil, vyslovil práve on. Tie texty sú tak nadčasové, že hovoríme v Evanjelickej cirkvi, že to sú novozmluvné žalmy, ktoré dnes spievame. A aj túto vetu dvakrát sa modlí, kdož spieva, jen když pri tom srdce býva, nikto iný nepovedal ako Tranovský. A on dopovedal to ešte iným spôsobom, že když srdce za provastek táhne, ten hlas až k Bohu dosáhne. Citara Sanctorum bola písaná v bibličtine alebo slovakizovanej češtine a preto sa stala aj jedným zo základov nášho jazyka. Bola vydaná v Levoči, čiže aj na území dnešného Slovenska. Vychovávala množstvo generácií a bola naozaj veľkým prameňom čistej vody pri tvorbe slovenského jazyka. Originál Citari Sanctorum je uchovávaný v archíve vydavateľstva Tranoscius, ale následné diela sa dajú ešte kde tu zhliadnuť. Ostatné vydania a vydania s krásnymi, prekrásnymi väzbami sa nachádzajú buď v archívoch cirkevných zborov, alebo v múzeách. Takže sa dá k ním dostať a aj na dnešnom podujatí máme vystavené Citari Sanctorum a tie sú veľmi zaujímavé. Citara Sanctorum tak nie je len krásnym kancionálom, krásnym svojou väzbou i obsahom, ale zároveň krásnym príkladom duchovného bohatstva nášho národa. A nás, Spišiakov, najviac teší, že svetlo sveta uzrel tu na Spiši v neďalekej Levoči. Šiestimi rokmi vznikol pri základnej škole Sídlisko 2 vo Vranove nad Topľou tanečný súbor Varanovia, ktorý dnes funguje ako centrum voľného času. Dievčatá poctivo trénujú trikrát do týždňa pod vedením trenérky, choreografky a návrhárky nádherných kostýmov v jednej osobe Martiny Holpovej. V súčasnosti patria medzi najlepšie slovenské súbory, čo jasne dokázali aj na tohtoročných majstrovstvách Slovenska v mažoretkovom športe v Malackách. Tohtoročné majstrovstvá Slovenska boli pre nás mimoriadne úspešné, tomu, že sme hneď získali dvakrát zlato, a to vo veľkej formácii mix seniorskej kategórii a vo veľkej formácii klasická mažoretka, takisto seniorskej kategórii, čo sú dosť také náročné disciplíny. Na majstrovstvá Slovenska sme išli s malou dušičkou, pretože sme poznali svojich súperov, vedeli sme, proti komu štartujeme, no ale tak zadarilo sa nám. V prvom rade je to určite disciplína voči našej trenérke, a ktorú si veľmi vážime a ďakujeme jej za celé majstrovstva. Určite to je o dobrej spolupráci a taktiež o našej najlepšej trenérke. Bolo tam okolo 35 súborov slovenských a každým rokom sa konkurencia zvyšuje. Počas dvoch súťažných dní predviedli vranovské mažoretky 12 choreografií, z ktorých okrem dvoch zlatých sa takmer všetky ostatné umiestnili v hornej polovici tabuliek. Zabodovať na súťaži a posunúť sa na najvyšší level znamená odprezentovať dokonale zvládnutú choreografiu a precíznu prácu s náčiním. Sústredenosť je potrebná a spoľahnúť sa na všetko, čo sme sa naučili na tréningu, doťahovať špičky, ruky. V prvom rade by sme vlastne mali ovládať tú prácu s paličkou, čiže twirling, technika a taktiež nám tie paličky nemôžu padať v mixe. Musíme mať veľmi docvičenú tú techniku s náčiním, čiže aj s pomponmi. Tá práca s náčiním je hodnotená v 5 leveloch, hej. Keď sa chce súbor umiestniť, musí pracovať v tých najvyšších leveloch, tej štvorke, peťke, to sú už naozaj ťažké prvky s palicou. Takisto v tej gymnastike, v tých pomponoch, tam sú takisto levely v práci s náčiním, ale tam sa hodnotí zase gymnastika, baletná príprava, tie ťažké prvky, akrobácie a gymnastiky. Podľa slov trénerky Martiny Holpovej je súčasný mažoretkový šport už o niečom úplne inom, ako o pochodovaní pred dychovkou. Tie mažoretky v súčasnosti sú už vlastne kombináciou baletu, gymnastiky, spoločenských tancov, preberajú prvky ľudových tancov, scenických tancov a
tie disciplíny sa stále rozširujú, pridávajú sa nové náčinia. To hodnotenie mažoretka v dnešnej dobe je podobné ako napríklad v krasokorčuľovaní, že sa tam hodnotí choreografia, hodnotí sa tam technika, práca s náčiním a vlastne to, ten celkový dojem, ako tá choreografia pôsobí. Toto všetko musí každý súbor zakomponovať, ak sa chce umiestniť. Dvojnásobný úspech na tohtoročných majstrovstvách Slovenska nie je jediným úspechom, ktorý majú vranovské mažoretky na svojom konte. Pred dvoma rokmi, v roku 2014, sme vlastne skončili na majstrovstvách sveta a majstrovstvách Európy na druhom mieste, takisto v kategórii mix, ale v juniorskej kategórii. Úspechom na majstrovstvách Slovenska dali šikovné mažoretky tanečného súboru Varanovi a jasne najavo, že sa s nimi musí v mažoretkovom športe počítať. V tomto roku majú ešte minimálne dve príležitosti na to, aby si rozšírili svoju zbierku ocenení a dosiahnutých úspechov. V majstrovstve Slovenska sme hneď postupili na majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať tohto roku v Puchove. A ďalej sme taktiež postupili na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v Poreči v Chorvátsku. Na deň svätého Floriána, patrona hasičov, každoročne otvárajú brány do svojho areálu aj levodskí hasiči. Týmto sa snažíme každoročne približiť prácu hasičov, ukázať nové prírastky do hasičskej techniky, možno aj nových kolegov, ktorí každoročne pribúdajú a dúfame, že deti a návštevníci budú mať z dnešného dňa radosť a odnesú si spomienky a všetci budú chcieť byť hasičmi. Možnosť vidieť ukážky techniky, ale aj práce hasičských záchranárov využili materské a základné školy z mesta i okolia, dokonca aj z iného okresu. My vlastne v rámci školy máme taký projekt Spoznaj povolanie svojich rodičov a vlastne máme tu jedného rodiča, ktorý nás sem pozval, aby deti spoznali trošku bližšie povolanie požiarník. Deti sú určite nadšené. Hneď na začiatku, keď sme vošli do dvora, tak všetci vyskali a myslím, že polovica z nich po dnešnom dni chce byť požiarníkom. Ja by som chcel byť hasičom a hasičom a aby som sa chcel šmiknúť tým oným, čo sa šmykajú, keď chcel ísť rýchlo do auta. Ja by som chcela byť policajtkou. Budem strieľať. Čo sa ti páči tu dneska najviac? Čo ťa zaujalo? To je, jak sa šmykajú po tom stupci. Hasičské auta. Keď som bol v aute a keď šuj dole z tej tyči. Aké číslo budem volať, keď voláme hasičov? 150. A ešte máme jedno číslo, ktoré? 112. Chceli sme vidieť, ako pracujú hasiči, ako zachraňujú, ja neviem, auta sme chceli vidieť s deťmi a celkovo ten beh, ktorý tu oni majú. Zvykneme chodiť tradične na túto akciu, teraz nám praje aj počasie, takže sme boli radi, že je taká možnosť. Všetko, čo deti vidia naživo, je iné, ako to majú sprostredkované v rámci triedy. Myslím, že hasičské povolanie patrí v tak očiach detí k atraktívnym povolaniam, hoci realita je úplne iná. Ale zaujímajú sa o to deti určite. Deň otvorených dverí neprilákal iba škôlkárov či školákov, ale aj celé rodiny s deťmi. Máme tu kamaráta, ktorý tu pracuje na hasičskej stanici a neviem o tom, že by v Spišskej organizovali niečo také ako deň otvorených dverí dnes. A manželka tu bola minulého roku a mal to veľmi priaznivú odozvu, tak sme sa rozhodli, že zoberieme naše deti. Aj s kamarátmi sme prišli aj s ich deťmi, takže sme tu preto taká väčšia partia. Chlapci bez hasičskej príľby pomaly nejdú spať. Každý jeden z sa chce stať hasičom. Čo chceš byť ty? Hasič. Čo robí taký hasič napríklad? Čo vieš? Zachraňuje ľudí. Prišli sme sa pozrieť na záchranné zložky, na hasičov takisto z Kaštieľa, ale z Hodkoviec. Mne sa to páčilo i veľmi to hasičské pistole veľmi boli pekné. Úspech u detí mali húkajúce sirény, ktoré mohli sami zapínať, sedenie za volantom ozajstného hasičského auta, ale i ukážky zlaňovania z výškovej budovy či záchrana zraneného vodiča. Najväčším lákadlom však bolo finále dňa otvorených dverí. Sa veľmi teším na vybuchovanie auta. Tak podpali auto. No a keďže mnohí zo zúčastnených chlapcov by v budúcnosti chceli byť hasičmi, tu je niekoľko rád, na ktorých by do budúcna mohli popracovať. Hasičom môže byť každý, kto má stredoškolské vzdelanie, má výborný zdravotný stav, fyzicky zdatný,
a potom už je to len o záujme a ochote pomáhať iným. Ak daný uchádzač funguje v meste alebo v obci ako dobrovoľný hasič, je to veľké plus pre novoprijatého pracovníka. Na záver azda už len prianie levočským hasičom, ale aj ich kolegom po celom Slovensku, aby boli vždy pripravení, no výjazdov k závažným udalostiam, aby bolo čo najmenej. Obec Slivník v Trebišovskom okrese podpísala zmluvu o družbe s maďarskou obcou Ujsilváš, nachádzajúcou sa 80 kilometrov od hlavného mesta Maďarska. Stalo sa tak uplynulý víkend na oslávach 1. mája. Legfontosabb része az, hogy közös európai unióban vagyunk. Najdôležitejším momentom je to, že žijeme v spoločnej Európe a naše národy takto v rámci tejto zmluvy môžu vyvíjať spoluprácu. Je veľmi dôležité, aby sa oba národy spoznali navzájom po kultúrnej, náboženskej a vzdelávacej oblasti. Kultúráját, művészetét, nyelvét, szokásait. Ez az alapja egy baráti kapcsolatnak. Vzniknuté partnerstvo je výsledkom vzájomných návštev, pracovných rokovaní a prejavov úsilia oboch štatutárov obci o ďalšie spoznávanie dedín s obdobným názvom. V obci Slivník sa doposiaľ oslavy 1. maja nikdy nekonali, ale vzhľadom k tomu, že bol dohodnutý termín podpísania spoločnej dohody medzi dedinkou Slivník a Ujsilváš, tak sme spojili túto udalosť oslavy 1. maja a podpísanie dohody medzi dedinkou Slivník a dedinkou Ujsilváš z Maďarskej republiky. Minulý rok sme zistili na internete, že v Maďarsku existuje dedinka Ujsilváš, to je nový Slivník a naša obec Slivník sa niekedy volala Silváš. Preto sme oslovili pána starostu, či by nechcel s nami nadviazať spoluprácu, čo veľmi ho to potešilo a hneď už minulý rok, prakticky hneď sme na začiatku, nás pozval tam na obecný deň, kde tam bol aj náš súbor Slivničan a následne oni boli u nás minulý rok na obecný deň. Pri tejto vzácnej príležitosti vystúpili pred obecným úradom v Slivníku deti z materskej školy a folklórna skupina Slivníčan. Starostovia oboch obcí na znak partnerstva zasadili pamätný strom, slivku, ktorú má verbe Slivník a rovnako aj maďarský Ujsilváš. Kultúrne podujatie podporili členovia občianskeho združenia Motorkáre z Trebišova, ktorí do obce dorazili na svojich silných strojoch. O tom, že Užhorod patrí k starým európskym mestám, svedčí aj jeho architektúra. Skoro každá tretia budova v meste je dekorovaná. Na výzdobu fasád majstri minulých storočí používali sadru, vápno, cement a piesok. Každá dekorácia, ktorá sa zachránila dodnes, je jedinečná a neopakovateľná. Napríklad ulica Fedinca je jednou z najbohatších na dekoratívne liatie ulic v Užhorode. Či iba dvihnúť hlavu hore a uvidíte, že z každej tretej budovy sa na vás pozerá ľudská tvár vymodelovaná buď zo sadry alebo cementu. Tieto dekorácie sú z 19. storočia. Vtedy bola veľmi rozšírená takáto výzdoba domov, ale nie každý si ju mohol dovoliť. Najpopulárnejšou architektúrnou ozdobou bolo mascarone, teda dekorácia v podobe ľudskej tváre. Bohužiaľ, nevšetky dekorácie z tých čas sa zachránili dodnes. Historici tvrdia, že v období, kedy Zakarpatsko bolo súčasťou Československa, trendy sa zmenili. Bohatý na ozdoby štýl nahradili konštruktivizmus a klasicizmus. Preto dnes v Užhorode máme možnosť vidieť architektúrne kontrasty, kde zdržanlivé bez zbytočného luxusu budovy sa harmonicky spájajú s bohato zdobenými historicky výstavbami. Cesty, dopravné systémy, kanalizácie, vodovody, komunitné a kultúrne zariadenia, školy, škôlky či komplexná obnova bytových domov sú niektoré z podporovaných oblastí integrovaného regionálneho operačného programu. Bytové domy môžu získať úvery s úrokom už od 0%. Tieto projekty prispejú k modernizácii spoločnosti a k zníženiu energetickej náročnosti budov. Investujeme do kvality života ľudí.
Cesta je len začiatok. Citroën Berlingo. Citroën. Teraz Berlingo a ďalšie modely v balíku Citroën Ideal s bonusom až do 1500 eur zimnými pneumatikami a ďalšími benefitmi. Dostupné i hneď. To sa treba chytiť. Najkrajšia svadba, jubilejná 50-ka, príchod bábetka či krstiny. Toto všetko a ešte viac môžete prežiť v príjemnej atmosfére so skvelým jedlom. V krásnej, historicky zrekonštruovanej sále Zlatého býka v Michalovciach. Zlatý bík. To pravé miesto pre vaše spoločenské udalosti. Leko z vám prináša takmer 200 digitálnych programov, HD kvalitu, regionálne stanice či požičovňu filmov. Vysokorýchlostný optický internet s aktiváciou už od 1 eura. Výhodné telefonovanie do pevných mobilných sietí a do zahraničia so sekundovou tarifikáciou. Objavte rýchle, stabilné pripojenie a volajte výhodnejšie. Objavte svet interaktívnej televízie zajtrajška už dnes. Objavte Lekos. Internet a televízia. Aj tento rok predvečer Sviatku práce v Sobranciach patril jednej z najobľúbenejších jarných tradícií – stavaniu mája. Okrem pestrej dávky folklóru tu tentoraz posadili aj novú čerešňu. 71. výročie od skončenia druhej svetovej vojny si v meste pripomenuli pietným aktom kladenia vencov pri pamätníku vojakom Červenej armády. Či už na ochranu príbytku pred zlými duchmi a chorobami, alebo ako symbol toho, že v dome je dievča súce na vydaj. Stávanie májových stromčekov patrí k našim najkrajším a najobľúbenejším jarným tradíciám. Podobne ako v iných mestách a na dedinách, aj Sobrančania sa pri tejto milej tradícii stretávajú v predvečer Sviatku práce 30. apríla. Táto tradícia dlhodobo pretrváva v našom meste, už od nepamäti. Neviem presne od ktorého roku, ale je to stále taká tradícia, že sa rozdávajú ľuďom buchtičky, ponúkne sa po poháriku, postaví sa maj. Maj vlastne dlhodobo je to mesiac lásky, zdravia, je spájaný ako maj so stromčekom. A tento strom zvykne stále byť buď smrek, borovica alebo breza. Myslím si, že v našom meste táto tradícia dlho pretrváva aj bude naďalej pretrvávať. Viem, že v našom meste, aj tak v ostatných mestách, je tento maj vlastne venovaný ženám, dievčatám, vlastne životu, keďže oni sú nositeľkami života. Aj keď dnes v mestách a na dedinách staviame máje v závere apríla, nebolo tomu vždy tak. Podľa etnológov sa máje na našom území stavali hneď v niekoľkých dátumoch. Okrem 1. mája aj na Turice a na Jána, keď sa pálili jánske ohne. Prvá zmienka o stavaní májov pochádza už z roku 1255 z Nemecka, kde obyvatelia stavali máje pred domami bohatých mešťanov. Neskôr sa táto tradícia rozvinula o stavanie stromčekov pred domom obdivovaného dievčaťa. V 15. storočí bolo postavenie mája znakom vážneho záujmu o dievča. Za určitých okolností mohlo nadobudnúť dokonca aj právny význam. Svedčí o tom rozhodnutie cirkevného súdu v Čechách, ktorý v roku 1422 uznal právoplatnosť manželstva na základe sľubu lásky a vernosti a postavenia mája. Ja som rastol na Sobranecku, rastol som v dedinke Baškovce a mal som tam kopec dievčat, ktoré sa mi páčili. A každej jednej som stával mája. Nikdy som si nevedel vybrať dievča,
tak som radšej stával, aby sa nehnevali všetkým. Bola sme jedna skvelá partia a každej sme postavili Mája a mám na to neskutočné spomienky. Dnes sa stávanie Mája neodmysliteľne spája aj s pestrým kultúrnym programom. Mesto zvykne každoročne pozývať rôzne folklórne zoskupenia z nášho regiónu, ktoré tu predtým neboli, aby svojim obyvateľom ponúklo pestrú paletu umeleckých vystúpení. Tentoraz sa Sobrančanom predstavila folklórna skupina Tarnavčan. Priestor na pódiu dostali už tradične aj domáci folkloristi. Spevom obľúbených ľudových piesní sa predstavila novovzniknutá skupina Sobrančanka a krásu zemplínskych krojov a tancov predviedli tanečníci zo súboru Viničiar, ktorý pôsobí pri základnej umeleckej škole v Sobranciach. Náš folklórny súbor Viničiar má vo svojom repertoári tance a piesne väčšinou zo zemplínskeho regiónu alebo zo šarišského, ale tiež máme aj Mijavu, ktorú môžete vidieť aj dneska na slavnostiach stavania Maja. A prezradil by som asi to, že v júni náš súbor spolu s ľudovou hudbou Magočky odchádza na zahraničný medzinárodný festival do Česka, kde budeme prezentovať našu kultúru a budeme tam prezentovať aj naše zvyky, napríklad stavanie Maja, alebo jeden zvyk, ktorý chceli, aby sme im ukázali, ako sa čepčí u nás na svadbe. Novinkou počas tohto ročných osláv stavania Maja v Sobranciach bolo sadenie čerešne. Podľa zvyklostí by mala byť každá žena na 1. mája poboskaná pod rozkvitnutou čerešňou. Naše staré mamy pripisovali prvomájovému bosku veľkú dôležitosť, či dokonca magické účinky. Dievča, ktoré dostane bosk pod kvetmi čerešne, by malo mať dostatok lásky počas celého roka. Keďže v Sobranciach doteraz takáto čerešňa chýbala, mesto sa rozhodlo jednu takú zasadiť. Novinkou pri stavaní dnešného mája bolo to, že sme zasadili rozkvitnutú čerešňu, ktorá mnohým Sobrančanom chýbala hlavne na 1. mája, lebo povera, alebo tradícia hovorí, že treba dať na 1. mája bosk pod rozkvitnutou čerešňou človeku, ktorého máme radi, ktorého milujeme. Vraj tento bosk má veľkú moc, veľkú silu a mal by zabezpečiť trvalosť lásky. Že vyhoveli sme tým Sobrančanom, ktorým táto čerešňa v Sobranciach chýbala a som veľmi rád, že pod touto čerešňou som prvý bosk dal ja práve svojej manželke. A mojim prianím je, aby som sa tu takto znovu stretol o 50 rokov so Sobrančanmi, so mojou manželkou, ktorej znovu po 50 rokov by som ten bosk plný lásky mohol dať. Máj je jedným z najromantickejších mesiacov, plný romantických zvykov a prejavov lásky. Preto ak ste tento prvomájový bosk pod rozkvitnutou čerešňou zmeškali, dobrá správa je, že kvôli nemu už nemusíte nikam chodiť, pretože čerešňový stromček odteraz zdobí aj centrum mesta v Sobranciach. 8. mája tohto roku sme si pripomenuli 71. výročie ukončenia druhej svetovej vojny a tým aj oslobodenie našej vlasti spod nadvlády fašizmu. V Sobranciach si tento deň už tradične niekoľko rokov po sebe pripomínajú spoločnou pietnou spomienkou, položením vencov k pamätníku vojakov Červenej armády. Spomienka na túto významnú historickú udalosť sa konala pod záštitou okresného úradu v Sobranciach, mesta Sobrance a oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Sobranciach. Bolo tam kopec detí, kvôli týmto deťom sa robia tieto akcie, aby pamätali, pretože vidíte, že zmáha sa fašizmus. Máme veľa hnedej farby všade v Európe, aj v národných parlamentoch a myslím, že musíme si tieto veci pripomínať, pretože o tom to je. Keď sa nebude hovoriť o týchto veciach, pôjdu do zabudnutia a tie milióny obetí a tisíce ľudí, ktoré aby nezomierali, aby to nebolo zbytočné, tak musíme o týchto veciach ďalej hovoriť. Medzi účastníkmi spomienkového stretnutia, na ktorom participovali aj príslušníci 22. mechanizovaného práporu Michalovce, nechýbali predstavitelia štátnej správy a samosprávy, ale predovšetkým priami účastníci bojov druhej svetovej vojny, ktorí sa s nami podelili o svoje spomienky na toto vojnové obdobie. Sovietské vojska prišli tak húževnato, že sme boli prekvapení, pretože bola mokrá jeseň. A išli odremeť Iňačovcem, odreviť tomuto po vode, po tomto. A pamätám sa, otec bol starosta, že všetky páry koní, ktoré boli v tom čase k dispozícii, museli a s radosťou pomáhali preťahnuť techniku. Po blate takom, to nebolo zvykom. Naši otcovia do minometu 120-ky zapráhovali
3 pary koní, aby rýchle armáda išla. Bol som prekvapený, pretože hovorím, otec bol starosta, že jak u nás sa schádzali oficieri vysokí a hlavne, jak ten národ náš prijímal tých sovietských vojakov s takou úctou, s takou láskou a bol ochotný urobiť akékoľvek kroky pre to, aby Červená armáda postupovala. Súčasťou spomienkového stretnutia je každoročne aj oceňovanie osobností Slovenským zväzom protifašistických bojovníkov. Tento rok si medailu ministra obrany Slovenskej republiky prevzal aj podplukovník Tomáš Glezgo, ktorý pôsobí ako riaditeľ hraničnej a cudzineckej polície v Sobranciach. Bol ocenený za to, za jeho prácu, ktorú vykonáva prospech Slovenskej republiky, nielen prospech Sobraniec, prospech Slovenskej republiky, kde chráni našu hranicu proti iným ľuďom nežiaducím pre vstup na naše územie. Pri ďalších príležitostiach oceníme iných ľudí, ktorí sú tu a hlavne tých, ktorí sa dožívajú už svojich vysokých jubileí. A to hlavne tých 80-90 ročných, ktorí prežili si utrapy vojny a možno, že za celú dobu svojej existencie, odkedy boli vo zväze, Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov, neboli ocenení. Možno, že ničím. Dnes bolo veľakrát povedané, budúcnosť je determinovaná minulosťou. Je naivné myslieť si, že existujú výnimky. Preto má prejav, takýto prejav uznania od takejto inštitúcie veľmi teší. Vzhľadom na to, považujem to za uznanie práce nielen mňa a predovšetkým mojich kolegov a uznanie od organizácie, ktorej život je jasným dôkazom toho, že história je stále prítomná, je stále tu. Ma teda mimoriadne teší. Takže týmto by som sa chcel tejto inštitúcii poďakovať. A povedať ešte raz ďakujem. Oslobodenie mesta Červenou armádou si pripomínajú Sobrančania preto, aby nezabudli na oslobodenie od fašistov, ktorí ničili ich mesto a zamínovali veľa budov. Vojaci tejto armády hľadali míny a zdevastované mesto opätovne obnovili. Udalosti, ktoré sa tu odohrali pred viac ako 70 rokmi, sú aj vďaka takýmto pietným spomienkam stále živou históriou našich dejín, ktorá nám pripomína odkaz padlých bojovníkov za našu slobodu. Tvorivé dielne na prvej základnej škole v Sobranciach v rámci projektu Partnerstvo hlinou spečatené. Najdôležitejšie témy z rokovania poslancov mestského zastupiteľstva a tiež výchovný koncert základnej umeleckej školy a jej hostí z Českej republiky. Aj to je ponuka tém Sobranského magazínu, ktoré pre vás pripravujeme už na budúce. Dovidenia. Náš vidiek prichádza nový život. Chcete vidieť, ako sa modernizujú družstvá, zefektívňuje lesné hospodárstvo a ožívajú malé farmy? Pozrite si aktuálne výzvy na stránke rozvojvidieka.eu. Projekt je financovaný z Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka. Európa investuje do vidieckých oblastí. Na novom ušno-nosno-krčnom oddelení Trebišov poskytujeme špičkovú starostlivosť dospelým aj detským pacientom zo širokého okolia. Ponúkame vám komplexnú diagnostiku odborným tímom špecialistov a jednodňovú zdravotnú starostlivosť. Komfort zvyšujú krátke čakacie doby, doprava pacientov na výkon zdarma, Wi-Fi a voňavé prostredie. Objednajte sa na telefónnom čísle 056 66 60 522. Viac na ORL Trebišov.sk.
Vyber si televízny program priamo na obrazovke. A povie mi niekto, čo robí mŕtvý trikajnoslo v priestore pasovej kontroly? Vždy vieš všetko o tom, čo práve sleduješ. Môžeš zastaviť program a neskôr v jeho sledovaní pokračovať. Môžeš sledovaný program pretočiť, ak nestihneš jeho začiatok. A to aj vtedy, ak si ho predtým nesledoval. Akýkoľvek program si nahraj a v rovnakom čase sleduj iný. Naplánuj si, čo si nahráš až týždeň dopredu. Vďaka funkcii programový sprievod sa ti neunikne žiadny program. Pozrieť si ho môžeš, aj keď už dávno skončil a ty si ho nestihol nahrať. Ak si z programu nevyberieš, požičaj si film. Alebo počúvaj svoje obľúbené rádio. Pozri si teletext tak, ako si zvyknutý. Kedykoľvek máš všetky informácie po ruke. Vrátane predpovede počasia pre tvoj región. Na tohle som čekal. Lekos. Internet a televízia. Aké udalosti priniesol uplynulý týždeň v Michalovciach? Dozviete sa, milí diváci, v nasledujúcich minútach v novinách Mistral. Vitajte. Prelom apríla a mája v Michalovciach vyšiel organizátorom aj návštevníkom jarmoku a prvomájových osláv. Rybársku sezónu odštartovali malí rybári veľkými úlovkami. Najkrajší maratón na Slovensku zaznamenal rekordný počet bežcov. V uplynulom týždni žilo naše mesto 16. jarným jarmokom. Na jeho slávnostnom otvorení nechýbali ani zástupcovia partnerského mesta od našich južných susedov. V ponuke bol opäť najrôznejší tovar. Mnohí Michalovčania si však ani tentokrát nenechali ujsť bohatý sprievodný program. Aj otvorenie jarného jarmoku malo svoju zaužívanú podobu, pretože čo je dobré, to nie je potrebné meniť. Kroky zástupcov mesta a rôznych hostí následne smerovali na mestskú tribúnu. Po príhovore primátora už pódium patrilo speváckému súboru Tarnavčan. Publikum zabavil pásmom ľudových piesní. Na otvorení jarmoku sa zúčastnili na základe pozvania zástupcov samosprávy aj predstavitelia partnerského maďarského mesta Šátoralia Ujhej. Pozvali pána primátora a pán primátor delegoval na pána zástupcu prednostu, aby prišli a navštívili vlastne mesto Michalovce aj spolu so svojím kolegom, ktorý robí na referáte regionálneho rozvoja. Veľmi sa im páči tu na jarmoku. Páči sa im atmosféra, páči sa im to, že v podstate ľudia sa tu zhromažďujú a tak ďalej. Cítia sa tu príjemne. Na jarný jarmok zavítali aj poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Emil Ďurovčík dal do popredia hlavne fakt, že mesto Michalovce organizuje jarmoky takmer v každom ročnom období. V prvom rade chcem povedať tú skutočnosť, že jediné mesto v Košickom samosprávnom kraji, ktoré do roka robí tri jarmoky, začína tým jarným jurmarkom, potom je letný jarmok a potom sú vianočné trhy. Ja som veľmi rád, že mesto tieto jarmoky organizuje. Už z toho titulu, že ľudia sa tu môžu stretnúť, môžu podebatiť, pospomínať, povedať o svojich problémoch, o svojich radostiach, starostiach. Už tradične nechýbala ani obľúbená ulička remesiel. Na jarmočnisku však bolo aj množstvo iných predajných stánkov, či už s textilom, občerstvením, ale aj rôznym ďalším tovarom. Som veľmi rada, že sa môžem zúčastniť u 16. ročníka jarmoku v Michalovciach. Je to naozaj veľmi dobré podujatie, ktoré z roka na rok rastie svojou návštevnosťou. Ja sa teším, že pomedzi stánky je vidieť stále viac a viac ľudí a samozrejme, že aj stánkarov je stále viac. Môžu tu ľudia vidieť, zažiť neskutočnú atmosféru, počuť muziku, ľudia jedia guláš. Je to plné fantastickej zábavy, atmosféry.
Ani 16. jarný jarmok však nebol iba o predávaní a nakupovaní. Samozrejme má svoje niektoré atrakcie také ako iní nie. Byť súťaž vo varení kotlíkového gulášu, stavanie mája, no a v neposlednom rade potom športové podujatia, ktoré sú obyčajne v druhý jarmočný deň, takže aj tento rok všetko zachováme, navyše sa aj obohacujú o niektoré nové podujatia a verím, že ľudia budú spokojní a že odnesú si z tohto ročníka čo najviac krásnych dojmov. K jarnému jarmoku v Michalovciach patrí aj súťaž vo varení kotlíkového gulášu. Tentoraz však organizátori urobili menšiu výnimku. Jedno z družstiev pripravilo jedlo typické pre kuchyňu susedného štátu. Hlavné však bolo, že sa varilo v príjemnej atmosfére. Vôňa gulášu dávala tušiť, že si kuchári dali na príprave tohto obľúbeného jedla naozaj záležať. Súťaž už mala svoje 16. pokračovanie. Družstvo tvorené rodákmi z Ukrajiny pripravovalo boršč. Pretože boršč je typicky ukrajinský, takže chceli sme, aby ľudia mali možnosť ochutnať, poznať receptúru, no a možno sa inšpirovať. Členovia družstva sú rodákmi zo Zakarpatskej oblasti a dokonca aj z Kieva. Časť z nich už dlhé roky žije na Slovensku. Na podujatí sa zúčastnili na pozvanie svojich priateľov z Michalovského mestského úradu. Guláš sa aj na Slovensku varí dosť často a pri rôznych príležitostiach. Jedného zo súťažiacich sme sa opýtali, či je guláš jeho najobľúbenejším jedlom. Tak nie je najobľúbenejšie, ale pokiaľ je nejaká akcia, tak vtedy je najobľúbenejšie jedlo, lebo buď sa guláš varí, alebo halasle. Starostovia blízkych obcí združených v mikroregióne Duša zatiaľ nevynechali ani jeden ročník podujatia. Jednotvárnosť ale v žiadnom prípade nepociťovali. Varenie guľašu nás nenudí, lebo stále sa stretávame s novými ľuďmi. To je taká vec, že každý príde a ochutná a odíde. Medzi súťažiacimi nebolo cítiť nejakú prehnanú rivalitu. Na všetkých stanovištiach vládla priateľská atmosféra. A ja sa veľmi teším, že ochutnám všetky guľaše a víťazom blahoželám už vopred. Súťažili aj zástupcovia samospráv, politických strán, policajti, poľovníci, ale aj ďalší ľudia. Celkové tu bolo 12 družstiev. Organizátori aj tentoraz odovzdali zástupcom súťažných kolektívov celú plejádu rôznych ocenení. Nikto neodišiel na prázdno. Členovia ukrajinského tímu, ktorý pripravoval boršč, boli ocenení osobitne. Všetci účastníci podujatia sa už teraz tešia na ďalší ročník. Ďalším sprievodným podujatím jarného jarmoku boli aj detské rybárske preteky o pohár primátora, kde súťažili deti do veku 14 rokov. V tomto roku prebiehal jeho jubilejný 10. ročník, ktorý vynikol rekordným počtom neregistrovaných mladých rybárov. A núdza nebola ani o pekné úlovky. Hoci o rybárstve sa často hovorí ako o vyslovene mužskej záľube, súťaž na jazere Baňa to príliš nepotvrdila. Na brehu bolo aj veľa zástupkýň nežného pohlavia. Patrila k ním aj Frederika Beňková, ktorá prišla na súťaž v spoločnosti otca Štefana. Moja dcera to čítala v škole, že je tu súťaž chytanie ryb. My sme vlastne ako neprofesionáli, pretože ja ako na ryby pravidelne nechodím. A moja dcera to chcela vyskúšať, tak preto sme tu prišli na ryby. Nech sa trošku zahraje, zabaví. Céry Frederiky sme sa opýtali, či je na takejto súťaži po prvýkrát. Áno, lebo som to ešte nikdy nerobila a chcela som to raz skúsiť. A čo čakáš, že čo by si chcela uloviť? Ak mi to je jedno, len aby som dačo chytila. Jeden zo súťažiacich, Dávid Baňas, ulovil už za prvých 10 minút súťaže 4 menšie rybky. Dávid nechcel príliš rozprávať na kameru, tak sme oslovili jeho staršieho brata, ktorého úlovok potešil. Zároveň však zachoval triezvy pohľad na vec. Dá sa to zatiaľ, myslím, že ešte by to chcelo trochu zrýchliť tempo, ale myslím si, že je to v poriadku. Na rybárske preteky prišla aj rodina Trešťanských. Čím vás rybolov najviac láka? No, že trávime voľný čas v prírode, hlavne to pre zdravie prospešné, ako za počítačami, keď sa tak povie v dnešnej dobe. 4,5-ročná dcéra Nikol Trešťanskej mala na súťaži jasný cieľ. Chcem chytiť kapra, potom ho pustíme do vody. Malá rybárka na úlovok nečakala dlho. Už na začiatku súťaže sa jej zatrepotal na udici takmer 3-kilový kapor, z čoho mala veľkú radosť. Mladí rybári však mohli uloviť aj viaceré ďalšie druhy rýb, veď baňa bola bohato zarybnená. Hospodár mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Rastislav Kačmarský opäť symbolicky odomkol vodu. Tým zároveň otvoril rybárskú sezónu na vodných plochách v Michalovskom a Sobranskom okrese. Na michalovských rybárskych pretekoch bolo celkové 140 súťažiacich.
ryby lovilo až 90 neregistrovaných rybárov, čo je rekord v doterajšej histórii podujatia. Ďalšiu časť súťažného poľa tvorili registrovaní rybári. V tejto kategórii zvíťazil Samuel Ďurik, ktorého úlovky mali celkové viac ako 14 kg. Medzi neregistrovanými rybármi sa najviac darilo Viktórii Hrobákovej, ktorej úlovky mali viac ako 8 kg. V obrazovej skratke sa ešte pozrieme na prvomájové oslavy v našom meste. Tie už tradične začali v predvečer na námestí. Tradícia stavania mája pretrváva na Slovensku do dnešných čias. Deje sa tak v predvečer 1. mája a ani Michalovčania tejto tradícii neustali nič dlžný. Vďaka folkloristom zo súborov Zemplínik a Zemplínca prvomájová brieska ozdobená stuhami za sprievodu spevu a tanca ocitla na námestí za účasti stoviek divákov. Pozrite si atmosféru v predvečer mája a ľutujte, že ste tam neboli. Postaví z toho prekrasného ženeného mája. Na potešenie nám všetkým občanom, ale hlavne na radosť a potešenie našim divočkom a divkom. Na to želený maj nám na čo celý mesiac pripomína radosť a lásku. Radnú zvadu, dobrú náladu a veselú myšu. Pán Birov, či dovolíte postaviť z toho prekrasného ženeného mája? Dovolím, ale pomaly. Parovci horezní. Všetko dovolím. Tancovať, špívať, ľubiče. Bo podľa starých obyčajov vám toto raz do roka patrí. Ale skorej, než vám toto právo odovzdám, prikazujeme, musíte dotrimovať poriadok, žiadne bitky, nešmi še kradnúť, keď skradnúť, nešmi še dať zulapiť. Nikto na nikoho nešmi krivo popatrieť, nikomu nadávať ani hrišiť. Viem, keď toto všetko dotrimece, tá dostanete od notariátu právo rozkazovať a vládnuť. No a že by ste to všetko dotrimali, tá, na zdravie. Ďakujem aj vás. Bol záverečný príspevok z dnešného vydania novín Mistral. Pozrite si, milí diváci, aj náš šport, v ktorom sa budeme venovať najmä prvomájovým podujatiam v Michalovciach. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia. Prvý
1. máj patril v Michalovciach aj rôznym bežeckým podujatiam. Bohatú tradíciu majú Podvihorlacký maratón a Michalovský polmaratón. Novinkou však bola polmaratónska štafeta. Javilo sa nám to ako dobré doplnkové podujatie, nadväzujúc na jarný jesenný bek Michalovčanov, pritiahnuť nových bestov na bežecké trate. Všetky spomínané podujatia odštartovali pred mestským úradom. Účastníci štafety najprv absolvovali mestské okruhy v celkovej dĺžke 6 km, no a potom ich buď vystriedali ďalší bežci, alebo pokračovali na určenej trati. Ak prví členovia štafety absolvovali uvedený úsek a chceli bežať ďalej, tak bez problémov mohli pokračovať buď na maratónskej alebo polmaratónskej trati, s tým, že už boli evidovaní aj ako účastníci týchto podujatí. Bežci polmaratónskej štafety sa mohli striedať približne na každom 5. kilometri a na určených miestach. Trať viedla z Michaloviec do Vinného a späť, teda vlastne kopírovala trasu Michalovského polmaratónu. Na štafete sa zúčastnil aj prednosta okresného úradu z nedalekých Sobraniec. Chcem sa poďakovať organizátorom za naozaj veľmi krásnu akciu, za vydarený deň, pretože zúčastnilo sa veľmi veľa pretekárov. Každý odchádza s veľmi príjemným pocitom, veľmi príjemne stráveného dňa. Súbežne so štafetou odštartovali aj Podvihorlacký maratón a Michalovský polmaratón. Čo je v každom prípade zaujímavé, v rámci všetkých týchto podujatí organizátori vydali presne 313 štartovných čísel. To je doposiaľ suverene najviac vo viac ako 30-ročnej histórii organizovania michalovských bežeckých súťaží. Je to už oveľa viac ako v druhej polovici 80. rokov, keď bol bežecký šport na veľkom zostupe. Prekvapila aj vysoká účasť na maratóne, na ktorom bolo dovedna 84 vytrvalcov. Som veľmi rád, že aj napriek tej konkurencii maratónov, keď ľudia môžu si vybrať aj maratóny v zahraničí, čo predtým nebolo možné, že toľko ľudí nezavítalo do Michaloviec. Doposiaľ najvyššiu účasť mal Michalovský polmaratón. Na 14. ročníku tejto súťaže bolo až 141 bežcov. Pre zaujímavosť to je dvakrát toľko ako pred dvoma rokmi. Aj polmaratónci absolvovali trať z Michaloviec do Vinného a späť. Najväčšia pozornosť sa upierala na Podvihorlacký maratón. V tomto roku prebiehal 32. ročník. Trať tradične viedla z Michaloviec cez obce a rekreačné strediská pri Zemplínskej Šírave. Na maratón zavítali aj bežecké legendy. Okrem rekordmanky v počte odbehnutých maratónov Evy Sajdlovej, maratónskú trať zabehol aj takmer 70-tník Peter Polák. Je trojnásobným víťazom maratónu, zároveň aj držiteľom traťového rekordu. Pred 30 rokmi zvládol trať za 2 hodiny 21 minút a 26 sekúnd. Za mladí to bol jeden z mojich najobľúbenejších maratónov. Jednak ten profil je celkom taký zaujímavý. Nie je celkom fadný, to je prvá vec. No a zase už mnoho rokov ubehlo, čo som tu nebol, 6 rokov som tu nebol, tak chcel som zase prísť. Vlado Hyriak ma volal tu, lebo ja už veľmi poriedko chodím, 1, 2, 3 preteky do roka chodím. Takže teraz tak menej behám, ale ten Michalovský som slúbil, že tu prídem a som spokojný s časom 3.40. Takmer od začiatku bola na najvyšších priečkach trojica Kopčík, Babiak a Lipovský. Na tom sa až do konca preteku nič nezmenilo. Víťazom Podvihorlackého maratónu sa teda stal Trnavčan Tomáš Kopčík, ktorý obhájil prvenstvo z minulého ročníka. Trasu tentoraz zvládol za 2 hodiny 47 minút a 10 sekúnd. Pred druhým Orestom Babiakom dobehol s viac ako 13-minútovým náskokom. Obrovská radosť, lebo bol som celú jeseň som bol zranený a tento rok tiež všelijaké problémy a nakoniec som rád, že som si to takto ustrážil a vyhral som. Takže dúfam, že na budúci rok do tretice. Tretiu priečku obsadil známy bežec Vladislav Lipovský z nedalekého Strážskeho, čím zopakoval umiestnenie spred dvoch rokov. V tomto roku odbehol maratón za 3 hodiny a 2 minúty. Samozrejme, že spokojný. Ročky pribúdajú. Tie tréningy už nie sú také rýchle, jak boli, čiže chcel som dneska 3 hodiny, ale vzhľadom tomu teplu to nešlo. Ocenení boli aj bežci v jednotlivých vekových kategóriách. Hlavnými organizátormi spomínaných pretekov boli mesto, Atletický klub Michalovce a obec Vinné. Podujatia zorganizovali v spolupráci s celým radom spoluorganizátorov.
Drevený grécko-katolícky chrám v obci Kalná Roztoka prešiel v uplynulých rokoch výraznou rekonštrukciou. Obnovenú sakrálnu stavbu posvetil prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak. Krásu svojich hlasov ako darov od Boha predviedl na prehliadke zborov Cherubín, 7 zborov z celého sobranského protoprezbiterátu. Dom svätej Alžbety v Košiciach završil svoju niekoľkoročnú rekonštrukciu. V jeho histórii majú miesto aj kresťania východného obradu. Drevené chrámy patria medzi najcennejšie kultúrne a duchovné pamiatky Slovenska. Dodnes sa ich na východnom Slovensku zachovalo viac ako 40, prevažne byzantského obradu, ktorý vznik siaha do 18. a 19. storočia. Grécko-katolícky drevený chrám svätého Jána Krstiteľa je dominantou obce Kalná Roztoka od roku 1750. Aj keď chrám navonok pôsobí ako murovaná stavba, v skutočnosti sa jedná o trojdielnú zrubovú cerkev, vyhlásenú za národnú kultúrnu pamiatku. Ešte pred 2 rokmi bola strecha chrámu v havarijnom stave a vyžadovala si bezodkladnú rekonštrukciu. Nevyhnutná rekonštrukcia bola práve z dôvodu toho, že celá drevená konštrukcia, ktorá je vnútri, teda krov, aj samotný drevený šindel, ktorým je pokrytá práve strecha tohto chrámu, je celá už rozbitá, zhnitá, zdrvená a teda pretekalo dovnútra. V zime sneh, ktorý sa potom topil a taktiež tým, že v chráme sa nachádza elektroinštalácia, tak hrozilo aj zatečenie práve a následný skrat, ktorý by mohol spôsobiť aj požiar. Pri postupnej rekonštrukcii sa vymenila nielen strecha chrámu, ale urobilo sa aj oplotenie celého areálu a opravila fasáda. Ďaka veriacim z farnosti sa mohla realizovať aj výstavba schodiska chodníka z prírodného kameňa, ktorú vykonali svojpomocne. Chrám prešiel rekonštrukciou aj vo vnútri, kde bol urobený nový bohostánok, kde bola urobená vitrinová skriňa, v ktorej sa nachádzajú vzácne pamätné predmety, ktoré sa v minulosti používali pri liturgických obradoch. Na nedeľu o porazenom v apríli tohto roka prežívali veriaci vo farnosti výnimočnú slávnosť. Zrekonštruovanú sakrálnu stavbu počas archierejskej svätej liturgie posvetil prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak. Som veľmi vďačný duchovnému otcovi, ktorý sa postaral o jeho rekonštrukciu, pretože veľmi vyniká teraz na tom kopčeku v obci. A je dotvorený krásnou ohradou drevenou, ktorá predtým už bola úplne rozpadnutá. Takže tvorí to teraz taký jeden nádherný celok. Vo vnútri chrámu sa nachádza bohato zdobený ikonostas zo 17. storočia, ktorý je tiež vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Ikonostas sa môže popíšiť 5 zachovanými radmi a 3 dverami. Jeho ikony sviatkov pochádzajú z 18. storočia. Nedaleko chrámu sa nachádza aj drevená zvonica s 2 zvonmi, ktorá je taktiež zapísaná v zozname národných kultúrnych pamiatok. Drevené chrámy sa dodnes zachovali v tých najodľahlejších častiach Slovenska. Vybudovali ich ľudia hlbokej a živej viery, ktorí si v minulosti nemohli postaviť murovaný chrám. Väčšina z nich dodnes slúži svojmu pôvodnému účelu a veriaci sa v nich pravidelne stretávajú na liturgických sláveniach. Pre mňa znamenajú vždy takú veľmi pevnú, silnú vieru tých našich predkov. Teda to také zakorenenie sa v Bohu. Tí ľudia, ktorí naši predkovia, ktorí stavali tie chrámy v 17. 18. storočí, boli to ľudia hlbokej, živej viery. A aj keď svoje domčeky mali chatrné, aj keď žili veľmi skromne, chudobne, aj keď sa namáhali veľmi pri tej ťažkej práci, ale pre Boha vedeli dať všetko. Drevené sakrálne stavby sú skvostom slovenskej ľudovej architektúry a takým je aj grécko-katolícky chrám v Kalnej Roztoke. Aj dnes sa tu konajú liturgické obrady a slávenia.
slúži veriacim z celej farnosti a taktiež i turistom, ktorí tu prichádzajú spoznať naše kultúrne dedičstvo. Spojiť veriace spoločenstvo hudbou i spevom a prelomiť bariéry medzi ľuďmi a etnikami. Aj to bolo cieľom zborovej prehliadky Cherubín. Prvý ročník prehliadky cirkevných zborov Sobranského protoprezbiterátu sa uskutočnil vo farnosti Nižná Rybnica. Prítomným sa tu predviedlo spolu 7 cirkevných zborov. Myšlienka povstala tak, že máme eparchiálnu prehliadku zborov a to je robené v takom veľkom meritku, tak sme chceli vlastne niečo v menšom také lokálne, tak aby to zblížilo viacej farnosti z nášho protoprezbiterátu. Bol už taký nultý ročník, preto toto nazývame prvým ročníkom a tá myšlienka sa veľmi ujala, lebo ono to tak zbližuje mládež a tak ako svätý Augustín povedal, že kto spieva dvakrát sa modlí, takže aj teraz sme to mohli prežiť. Myšlienka otca Petra na prehliadke bola popri hudbe a speve ako prejave svojej viery aj v niečom odlišná od tradičných zborových prehliadok a súťaží. Prelomiť ľudské bariéry na základe etnickej príslušnosti. Vychádzala z toho, že on sám pôsobí vo farnosti ako rómsky kňaz. Taká moja snaha tiež je, aby sme práve cez spev spájali ľudí. Teším sa tomu, že aj z Blatných Remiec, z mojej filiálnej obce, bol zbor, ktorý je čisto rómsky a práve spev môže byť tým, čo spája aj tieto dve etnika a môžeme ukázať aj takéto pozitívne vzory Rómov a to spolu, celé spolunažívanie Rómov a nerómov, tak sa tomu teším a naozaj verím, že bude stále viacej a viacej takých príležitostí, aby sme spájali tieto dva národy. My uspievame 16 rokov, náš zbor má názov Jan Krstiteľ. Spievame aj romské, aj kresťanské piesne. Navštívili sme už viac tých farností, v ktorých vystupujeme a spievame. Máme romského kňaza, otca Petra, ktorý nás k tomu priviedol už od roku 2004, takže to pokračuje až do teraz. Máme to dané od Boha. Spievame, venujeme sa tomu veľmi a sme veľmi radi, že môžeme tak ukázať ľuďom aj svoj talent, taký rómsky talent. Ja som členkou zboru Zoslania Svätého Ducha, ktorý pôsobí vo filiálnej obci Koňuš, ktorá spadá pod obec Choňkovce. Spevu ako členka sa venujem v podstate od malička a takisto aj ďalšie členky nášho súboru, ďalšie tri. Takisto sa spevu venujú od malička, čo znamená, že stretávame sa v tomto zbore už dobrých 10-12 rokov. Keďže máme len taký nižší počet členov, tak pracujeme na tom, aby sa náš zbor rozšíril. Máme pozvaných ďalších mladých z našej obce, takže chceme na tom popracovať. Prehliadka cirkevných zborov Sobranského protoprezbiterátu pod názvom Cherubín bola milou udalosťou, na ktorej sme sa opäť raz presvedčili, že viera sa dá prežívať aj mimo kostolných hlavíc. Pri prehliadke Domu svätej Alžbety v Košiciach sa môžete presvedčiť, že v histórii tohto najväčšieho slovenského chrámu majú svoje miesto aj kresťania východného obradu. Súvisí to s udalosťou, ktorú začiatkom 15. storočia pápež uznal ako zázrak. Dôkazom bola relikvia boskej krvi, ktorá dala podnet na vznik významnej pútnickej tradície. Tá vznikla niekedy pred polovicou 14. storočia pri miestnom eucharistickom zázraku a vďaka tejto relikvie putovali do Košic pútnici. Vďaka tejto relikvii v roku 1402 košický kostol svätej Alžbety dostal obrovské odpustky, také ako mal vtedy kostol svätého Marika v Benátkach alebo kostol Porciunkuli v Asízi. Bolo to teda veľmi významné pútnické miesto. Relikvia bola celé stáročia na týchto miestach. Podľa dobového opisu nemala pár v celej Európe.
zlatom relikviári bola tkanina, na ktorej náhodne rozliaté víno počas obradu premenenia zanechalo Ježišovu podobizeň. Podľa buly Bonifáca 9. z roku 1402, ktorou dal veľké odpustky košickému kostolu Sv. Alžbety, vieme aj to, že ku relikvii Sv. Krvi putovali nielen latinskí veriaci, ale aj veriaci východného obradu, ktorých bula pomenúva Valachmi a Rusínmi. Po stavovských nepokojoch v čase reformácie sa relikviár už nikdy nenašiel. Bola to doba troch košických mučeníkov a ostáva len malá nádej, že toto umelecké dielo niekto zachránil. Pri pohľade na porovnateľný relikviár svätého Maura, ktorý vystavujú na viacerých miestach sveta, je ľahké uveriť, že aj ten košický existuje v nejakej súkromnej zbierke. To však dnes nie je podstatné. Dom svätej Alžbety sa stal centrom, ktoré viac ako viera v zázračnú udalosť vytvára vedomie spolupatričnosti kresťanov západného i východného obradu. V plnom rozsahu to platí aj pre Mariapoč, grécko-katolícke pútnické miesto v Maďarsku, kam putujú aj veriaci zo Slovenska. V čase spomínaných stavovských nepokojov totiž vznikol kult uctívania Mariapolskej ikony Matky Božieho Syna. Podľa tradície jezuiti nechali urobiť niekoľko kópií práve v Barci pri Košiciach a jedna z týchto pôvodných kópií sa nachádza práve v katedrále. A to, že aj k tejto ikone, k tejto kópii sa modlili ľudia a zažívali milosti, svedčí to, že je korunovaná, má milostivé korunky a niekoľko votívnych darov. To je dôkaz toho, že toto miesto žilo týmto kultom. Ale ku tejto ikone sa modlili nielen východní veriaci, ale aj západní veriaci. Spomínaný oltár má ešte jednu významnú charakteristiku. Ikona Mariapolskej Panny Márie v dome je na oltári, na ktorom je prvé vyobrazenie erbu mesta Košice. Pripomína to skutočnosť, že kresťania východného obradu už v čase zrodu metropoly východného Slovenska boli jeho dôležitou súčasťou. Cesty, dopravné systémy, kanalizácie, vodovody, komunitné a kultúrne zariadenia, školy, škôlky či komplexná obnova bytových domov sú niektoré z podporovaných oblastí integrovaného regionálneho operačného programu. Bytové domy môžu získať úvery s úrokom už od 0%. Tieto projekty prispejú k modernizácii spoločnosti a k zníženiu energetickej náročnosti budov. Investujeme do kvality života ľudí. Viete, ktorý je najkrajší romantizujúci kaštiel v Uhorsku, kde žila a zomrela grófka Irma Stárajová, alebo ktorý kaštiel patril krásnemu obesencovi grófovi Juliusovi Andrášimu? Aj to sa dozviete v najnovšej knihe Hrady a kaštiele Zemplína na dobových fotografiách a pohľadniciach. Nájdete v nej desiatky existujúcich, ale tiež zaniknutých zemplínskych hradov a kaštieľov v predaji od 4. decembra. Viac info na www.zemplinmedia.sk. Generálni partneri, hlavní partneri, partneri. Divadlo Junáša Záborského v Prešove uvádza hru Marši Norman Dobrú mami. Tak čo ti je? Si chorá? Ak ti zase opuchli ďasná, pôjdeme ráno k zubárovi. Nie som chorá. Epilepsia je choroba, Jessie. Nezabije ma to. Keby ma to mohlo zabiť, nemusela by som to urobiť sama. Dve ženy, ktoré čaká najťažší rozhovor v ich živote. Od 8. apríla na malej scéne divadla Junáša Záborského v Prešove. Cirkevná spojená škola v Sečovciach má dve organizačné zložky. Základnú školu Svätej Rodiny a základnú umeleckú školu Svätej Cecílie. Cirkevná spojená škola vám ponúka celodenný program pre vaše dieťa. V dopoludnejších hodinách štúdium na základnej škole, v popoludnejších činnosť EŠKD
a na základnej umeleckej škole v 4 odboroch. Rešpektujeme slobodu svetonázoru každého jedného dieťaťa, ale vyučujeme v kresťanskom duchu. Cirkevná spojená škola. Celodenný program pre vaše dieťa. Vítajte pri sledovaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Dobrý deň. Poslanci Košického samosprávneho kraja na aprílovom zastupiteľstve prerokovali informatívne správy o plnení koncepcie rozvoja sociálnych služieb i priorít zdravotníckej politiky. Zaoberali sa aj situáciou v strednom školstve. Zastupiteľstvo schválilo záverečný účet kraja za minulý rok. Poslanci schválili záverečný účet hospodárenia regionálnej samosprávy za uplynulý rok. KSK uzavrel hospodárenie v roku 2015 s celkovým prebytkom vo výške viac ako 6,7 milióna eur. Najväčšia časť prebytku poslúži na zníženie dlhu, na splátku istiny úverov v tomto a v nasledujúcich rokoch. Poslanci schválili prijatie úveru od komerčných bank do maximálnej výšky 12 miliónov eur. Bude čerpaný postupne do roku 2020 a má slúžiť na financovanie projektov zo zdrojov Európskej únie a štátneho rozpočtu. Teda napríklad na to, aby samosprávny kraj mohol prijať pomoc operačných programov na regionálnu dopravu, zdravotníctvo, sociálnu infraštruktúru či na stredné školstvo. Úver bude splatený do konca marca roku 2022. Za prijatie úveru hlasovalo všetkých 46 prítomných poslancov. Na programe rokovania bola aj informatívna správa o možnostiach financovania infraštruktúry KSK zo zdrojov Európskej investičnej banky. Úver by mal mať celkovú výšku 30 miliónov eur a mimoriadne výhodné úročenie. 60% úveru by malo po predbežných rokovaniach z EIB slúžiť na opravy ciest, najmä ciest 3. triedy. 40% plánujeme, či už je to do sociálnej oblasti, do školstva, niečo do športu. Čiže poslanci budú o tom rozhodovať, zatiaľ nie je rozhodnuté. O prijatí úveru od EIB budú poslanci rokovať koncom júna. Ak rozhodnú o prijatí úveru v navrhovanej výške 30 miliónov eur, celkový dlh KSK bude kulminovať v budúcom roku na bezmála 42% bežných príjmov regionálnej samosprávy za predchádzajúci rok. Prvá hranica, kedy podľa zákona treba v zastupiteľstve rokovať o opatreniach na zníženie dlhu, je o 8% vyššia. V súčasnom období úrokové sadzby, ktoré poskytuje Európska investičná banka, sú také, že pomaly sa blížime k záporným hodnotám. To znamená, ak by sme teraz v tomto období nevyužili túto skutočnosť, išli by sme sami proti sebe. Pretože ten investičný dlh začne nám narastať a v konečnom dôsledku v priebehu možno roka dvoch to bude stať úplne iné peniaze. Iné je to oprava teraz a iné za 2 roky, keď sa tá cesta dostane do podstatne horšieho stavu ešte. Niektoré sú už teraz v veľmi, veľmi zlom stave. Sme si to uvedomili. Poslanci prerokovali aj hodnotiacu správu o výchovno-vzdelávacej činnosti v stredných školách, ktorých je KSK zriadovateľom. Je zaujímavá pre školy, ktoré môžu porovnávať svoje výsledky, ale aj pre rodičov. Tí sa tu dočítajú o prospechu dochádzke či výsledkoch maturitných skúšok jednotlivých škôl. Hodnotiacu správu nájdete na stránke regionálnej samosprávy v sekcii školstvo. Rozsiahla rekonštrukcia v múzeu a kultúrnom centre Južného Zemplína v Trebišove sa skončila. Historický kaštieľ, ktorý je národnou kultúrnou pamiatkou a jazdereň v jeho areáli, boli obnovené vďaka prostriedkom z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, štátneho rozpočtu a z rozpočtu Košického samosprávneho kraja. Stavby a interiérové vybavenie stáli spolu takmer 4,5 milióna eur. Po 8 mesiacoch sa skončili intenzívne práce na obnove národnej kultúrnej pamiatky v Trebišove. Múzeum a kultúrne centrum Južného Zemplína tak získalo nové priestory. Plánuje sa v nich zriadiť expozícia o regionálnej histórii šľachtických rodov, ktoré vlastnili kaštieľ. Najrozsiahlejšou rekonštrukciou prešlo druhé nadzemné podlažie. Je tu inštalovaná výstava Julius Andráši. Tvoria ju vzácne artefakty požičané z fondu
Slovenského národného múzea z múzea Betliar. Zrkadlovú sieň obnova zmenila na Andrášiho sieň s novou podlahou a interiérovým vybavením. Budú sa tu konať koncerty. V podkroví kaštieľa bol vybudovaný tzv. Amfiteáter, kde sa budú návštevníkom prezentovať scénky z dejín regiónu. Kaštieľ tak získal potenciál byť možnosťou tvorby produktu cestovného ruchu, pretože v mestskom parku sa nachádza unikátne mauzoleum grófa Juliusa Andrášiho, takže aj v napojení na ďalšie historické pamiatky v meste sa náš kaštieľ stal takou výzvou a ponukou pre našich návštevníkov. Celková rekonštrukcia a modernizácia stavby si vyžiadala takmer 2,5 milióna eur z eurofondov štátneho rozpočtu a z rozpočtu Košického samosprávneho kraja. Vďaka nej zaizolovali základy kaštieľa, vymenili okná, dvere, podlahy i osvetlenie. Nižšia je energetická náročnosť prevádzky kaštieľa. Pred dokončením je ešte 6 investičných projektov v kultúrnych zariadeniach Košického samosprávneho kraja. Ešte dokončívame niektoré, my to voláme, že sú to 7 torčata v rámci tohto projektu, v rámci tejto výzvy. Je to provinčný dom Spišskej Novej Vsi, vlastne to je múzeum Spišskej, je to Zemplínske múzeum v Michalovciach, je to Musonov dom v Michalovciach, je to Gemerské múzeum v Rožňave, Banické. A je to veľký depozitár nášho Východoslovenského múzea v Košiciach plus tieto dve stavby, jazdiareň a kaštieľ. Celkovo je to viac ako 10 miliónov eur. Zrekonštruovaná jazdiareň bude verejnosti sprístupnená o 2 mesiace. Vznikne v nej nová stála expozícia poľovníctva a ochrany zvery. Študenti zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Michalovciach mali neobvyklú praktickú časť maturitnej skúšky. Navštívili židovské pamiatky v meste a okolí a poskytli k nim zaujímavý výklad. Predviedli aj tradičnú židovskú svadbu a pripravili jedlá typické pre túto komunitu. Maturanti odboru služby v cestovnom ruchu navštívili miesta, kde sa v minulosti nachádzali pamiatky židovskej kultúry, ktoré neodolali času alebo režimu. Študenti boli v úlohe sprievodcov i tlmočníkov. Jednou z pamiatok, ktorú navštívili, bola židovská synagóga na ulici Štúra. Kedysi tu bola aj židovská škola a žila tu židovská rodina. Neobyšli ani cintorín na Hrádku, ktorý je najväčším židovským cintorínom na Zemplíne s viac ako tisíckou náhrobných kameňov. Bolo dosť komplikované získať nejaké informácie. Boli sme v múzeu, boli sme v knižnici a boli sme v archíve Michalovskom a postupne sme zbierali informácie, ktoré sme potom dali do jedného celistvého celku a tak sme sa to potom naučili. Chodili sme aj na generálky, aby sme si to nacvičili. Studenti sú pripravení veľmi dobre, veľmi poznajú tú históriu. Tú látky sa zmostili s ochotou a celkom ako s porozumením a mám z toho veľkú radosť. Potom, ak spätne prídeme do areálu školy, nás čaká tam tradičná židovská svadba, čiže to nám predstavujú animátori, čiže animačný úsek. Pre nás si sa rozhodol a nás si posvetil zo všetkých národov. A tvoj svätý šabat s láskou a láskavosťou ako dedičstvo si nám dal. Požehnaný buď Pane, ktorý posvedcuješ šabat. A potom prechádzame smerom do areálu školy. Ponúknú nám tradičné židovské jedla. Som rád, že aj mladí ľudia si vybrali práve takúto tému o židovstve v Michalovciach, lebo je to taká veľmi zaujímavá, tajúplná téma. Ľudia sa s ňou bežne nestretávajú, takže o to viac, akože pred nimi dávam pomyselne klobúk dole, že pustili sa do niečoho takého, lebo my sme kresťania a židovstvo je úplne iná kultúra. Praktická časť maturity na Strednej odbornej škole obchodu a služieb prebehla úspešne. Študentov však ešte v máji čaká ďalšia ústna a písomná časť maturitných skúšok. 20 výtvarných diel mladých tvorcov zo školy úžitkového výtvarníctva v Košiciach vznikne na grafických dueloch. Škola ich organizuje raz mesačne ako verejné predstavenie v Rotunde na Zbrojničnej ulici. Veľká biela plocha, čierna farba a čas 60 minút. To má k dispozícii duelant, aby vytvoril lepšie dielo ako jeho súper. A aby to mali súťažiaci ešte ťažšie, za ich chrbtami sedia desiatky divákov. Tento duel je už šiesty v poradí. V porote zasadnú vždy duelanti z predchádzajúceho kola, dvaja učitelia školy a jeden výtvarník z praxe. Počas hodiny vyhradenej na vytvorenie diel je čas na to, aby porodcovia predstavili svoje diela a svoj profesný životopis. Kurikulum vitae môže vyzerať i takto, porozprávaný obrázkami, ktoré vznikli v rôznych obdobiach života.
Táto súťaž je určite motivačná pre žiakov, vedia ukázať širokej verejnosti to, čo dokážu, vedia si porovnať sily a je to troška iný rámec, čiže tomuto sa nedostanú na vyučovaní, tvoria na veľký formát, majú obmedzenú techniku, ale môžu vyjadriť to, čo považujú za vhodné. Tento stres budú zažívať aj v živote, čiže bude to len prínosom, budú sa vedieť vlastne viac vynájsť v tom živote. Vynašla sa aj riaditeľka školy. Ako sa zvláda stres, ktorý spôsobujú stovky očí upreté na vašu prácu? Veľmi ťažko, ale musíme nejako ten stres zvládať, takže nejako s tým bojujem a dúfam, že to zvládnem. Podujatie s voľným vstupom je zaujímavé aj pre verejnosť. Okrem iného tým, že porotcovia prednesú hodnotenie diela, ktorému dávajú svoj hlas. V aprílovom dueli zvíťazila Simona Valisková. Čo bolo na stresujúcom dueli príjemné? Najmä podpora fanúšikov. Ako nie, že fanúšikov, ale fakt bolo milé, keď tleskali a tak celkovo. Ďalší duel, na ktorý môžete prísť aj vy, sa v Rotunde uskutoční 19. mája. Výstavu všetkých 20 diel, ktoré vzniknú počas duelov školy úžitkového výtvarníctva, otvoria v Rotunde na Zbrojničnej ulici v júni. Hrať sa a nie hrať. Táto veta sa stala neoficiálnym heslom detských divadelných Košíc. Na súťažnej prehliadke sa zúčastnilo 15 súborov z košického kraja. Spontánnosť a hravosť sa niesli vystúpeniami i chodbami Centra voľného času Domino, kde sa detské divadelné Košice konali. 20. ročník krajskej postupovej súťažnej prehliadky zorganizovalo Kultúrne centrum APOVA. Súbory súťažili v dvoch kategóriách. Prvou bola kategória divadla dospelých, hrajúcich pre deti a druhou detská dramatická tvorivosť. Bolo 15 súborov, čomu sa tešíme oproti minulým rokom úroveň i počet divadielok prihlásených stúpa. Súbory, ktoré sa súťažnej prehliadky zúčastnili, pochádzali z Košického kraja. Ich divadelné kreácie hodnotila trojčlenná odborná porota. A mňa osobne vždy zaujímal na prvom mieste téma, čo tých mladých toho roku zaujalo. Tak je to v prvom rade téma zápasu medzi návykovými procesmi rôznych iPhoneov a počítačov a spôsobom, ako sa s tým vyrovnať. Najdôležitejší je aspekt detskej dramatickej tvorivosti, to je oslobodiť sa od konvencií a vzorov dospelých a konečne byť sám sebou. To, že deti nemali problém ostať samé sebou, nám dokázali i žiaci zo základnej školy v Budkovciach. No, ja som staval domčeky, tretí nie, lebo oni hrali stavebná firma Marianko a Adamko Červeniak, Marianko Pavol. Aké to je hrať vlka? Tak samo o sebe je to dosť ťažká rola, aspoň podľa mňa. A mal som za úlohu akože zjesť alebo sfúknuť prasiatkám domček. A čo sa na konci stalo s vlkom? Zamyslel sa a odišiel. Jedným z divadelných súborov hrajúcich pre deti bolo sociálne divadlo Hopi Hope z Košíc, ktorého členovia predviedli japonskú legendu Urashima Taro. Naše divadlo je najviac iné, pretože my sme takí bezprostrednejší, my sme takí, tie naše divadelné predstavenia sú také trošičku úprimnejšie, pretože tí naši herci naozaj dosť ťažko citovo prežívajú jednotlivé role. V kategórii detských kolektívov zvíťazil detský divadelný súbor Regetka pri základnej umeleckej škole Valaliky a v kategórii dospelých hrajúcich pre deti divadelný súbor Štúdio J pri základnej umeleckej škole Jantárová v Košiciach. Víťazi budú so svojimi divadelnými predstaveniami ďalej bojovať na celoštátnych prehliadkach. Už onedlho, od 20. do 22. mája sa Spišské Podhradie a Spišská kapitula stanú dejiskom 4. ročníka kultúrno-duchovného festivalu Spišský Jeruzalem. Počas troch dní si budú môcť návštevníci vychutnať koncertné vystúpenia rôznych žánrov, rad duchovne orientovaných podujatí, exkurzie do národných, prírodných a kultúrnych pamiatok. Podujatia Spišského Jeruzalema zastrešujú organizácie Košického a Prešovského samosprávneho kraja s podporou Spišskej diecézy. Návštevníci by si určite nemali nechať ujsť koncertné vystúpenia hlavných hudobných hostí, akými sú Cigánski diabli alebo Sláčikový orchester Muzika Juvenalis a solisti Štátneho divadla Košice či predstavitelia pop opery La Gioia.
Vybrať sa môžu aj na exkurziu národných prírodných a kultúrnych pamiatok v Spišskom Jeruzaleme. Počas kultúrno-duchovného festivalu majú možnosť návštevníci, pútnici získať medailom pútnika. Podujatia 4. ročníka kultúrno-duchovného festivalu pod názvom Spišský Jeruzalem sa začínajú v piatok 20. mája v Spišskom Podhradí a na Spišskej kapitule. Z dnešného magazínu KSK je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia pri ďalšom vydaní. Na náš vidiek prichádza nový život. Chcete vidieť, ako sa modernizujú družstvá, zefektívňuje lesné hospodárstvo a ožívajú malé farmy? Pozrite si aktuálne výzvy na stránke rozvojvidieka.eu. Projekt je financovaný z Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka. Európa investuje do vidieckých oblastí. Obmedzený internet je dnes samozrejmosťou, preto si porovnáme rýchlosť medzi bežným a UPC internetom. Toto je bežný internet. A toto... rýchly internet od UPC. Vyskúšajte ho. Teraz 3 mesiace za polovičnú cenu. Optický internet od UPC. Mesto Prešov pri príležitosti Dňa advokácie v spolupráci so Slovenskou advokátskou komorou sa už druhý rok po sebe stalo súčasťou projektu bezplatnej právnej pomoci. Na základe spolupráce sa už druhý rok ukazuje, že sa z tohto podujatia stáva pevná tradícia. Záujemcom o právne rady bolo k dispozícii 16 advokátov a ich právne poradenstvo využilo 70 ľudí nielen z Prešova, ale celej spádovej oblasti. Prešovská radnica sa na projekte spolupodieľala bezplatným poskytnutím priestorov. Dlhodobé skúsenosti totiž ukazujú, že občania sa v prípade problémov obracajú práve na samosprávu, ktorá je im najbližšie. Základná škola Československej armády si pri príležitosti 50. výročia pripravila slávnostnú akadémiu v priestoroch divadla Jonáša Záborského.
Som veľmi vďačná našim učiteľkám, že sa dali na to, aby to zvládli a bolo to úžasné. Som hrdá aj na naše deti, lebo bolo to pomerne ťažké, vystupovalo tam 250 žiakov, takže bolo to náročné, ale som im všetkým nesmierne vďačná a myslím si, že to bol krásny aj umelecký zážitok. Okrem žiakov sa na pódiu predstavili aj pani učiteľky, ktoré v ich speváckych a tanečných úlohách museli prítomní obdivovať. Veľmi pekný program bol pripravený. Dlho ste na tom pracovali? Pred malou chvíľou sa ma to opýtal jeden kolega a tvrdil, že je to polročná práca. Nie, v mojom prípade to bolo oveľa, oveľa menej, ale musím sa spoďakovať na druhej strane svojim kolegom, že takto promptne ho vedeli dať do praxe. Prečo ste brali tú inšpiráciu pri tých bosorkách? Bola to úplná náhoda. Jednak toto predstavenie malo práve divadlo Jonáša Záborského pred rokmi a keďže s deťmi chodíme na tieto predstavenia, tak to bola jedna časť. Ale mojou takou inšpiráciou bola moja dcéra, ktorá v zime hľadala niečo na čítanie a prišla nám pod ruky malá bosorka. Tak scenár bol jasný. Malá bosorka. Po záverečnom defilé si škola uctila nielen bývalých či terajších dlhoročných pracovníkov, ale aj žiaka, ktorý dokázal školu zviditeľniť titulom majstra sveta v hokeji. Najprv sme však dali slovo bývalej riaditeľke školy. Tak to ocenenie si veľmi vážim a beriem to tak, že je to podsta za tie roky, ktoré som pôsobila na tej škole. Bolo ich 30 rokov, vo funkcii riaditeľky školy bolo 14. A musím povedať, že bolo to v období, keď vlastne začala sa rozvíjať humanizácia výchovy a vzdelávania. Boli to najťažšie roky, môžem povedať, v školstve, keď vznikali vlastne nové spôsoby, metódy vzdelávania. Ocenený bývalý žiak, majster sveta v hokeji, tiež vnímal ocenenie pozitívne. Som rád, že som dostal pozvanie. Ma to prekvapilo, pretože meste Prešov, respektíve školu som opustil pred dlhými viac ako 30 rokmi a pri dnešnom predstavení som si spomenul na mnohé veci, ktoré som tu zažil a na moje školské roky, na moju lavicu, na to, ako sme tu trénovali ako malí hokejisti a boli to nádherné roky, ktoré mi dali do života strašne veľa a urobili zo mňa človeka takým, akým som. V druhom rade by som chcel škole zapriať všetko dobré, aby sa im rovnako podarilo vychovať v prvom rade dobrých študentov, dobrých žiakov, dobrých ľudí a aby sa im darilo. Škola nezabudla pri tejto príležitosti symbolickým kľúčom oceniť aj pani primátorku mesta Andreju Turčanovú podľa slov pani riaditeľky za to, že mesto drží ochranné krídla nad ich školou a pomáha jej. 50-ka je v živote človeka veľmi vážna udalosť a 50-ka v živote školy o to viac, lebo za tých 50 rokov jej bránami prešli nielen stovky pedagógov, ale možno aj tisícky detí a žiakov, ktorí sú viac menej úspešní potom v ďalšom živote. Takže čo popriať tejto škole po takomto úžasnom programe, ktorý sme vedeli len to, aby do ďalších 50 rokov mala stále takých skvelých pedagógov a len tých najlepších žiakov. K prianiu sa pridal aj vedúci odboru školstva, kultúry a cestovného ruchu mestského úradu. 50 rokov akékoľvek školy alebo akékoľvek inštitúcie je dôvod na to, aby bola aj primerane veľkolepá oslava. Základná škola Československej armády má dlhoročne veľmi dobrú povesť, má chvála Bohu dostatok žiakov a je, dá sa povedať, úradujúcou momentálne najstaršou školou na území mesta, pretože školy, ktoré pôsobili predtým, buď to zanikli z rôznych príčin, alebo sa zlúčili
zlúčili s inými školami, čiže je to taký Matúzalem v Prešove, ale ako sme dneska videli s obrovskou perspektívou a s obrovským entuziasmom a driveom, ťahom na bránku, tak športovou terminológiou povedané, pretože táto škola nesporne má budúcnosť a pri tej stovke sa určite budem chcieť pri tej oslave zúčastniť. Na túto slávnosť prijal pozvanie aj riaditeľ partnerskej základnej školy v Poľsku. Partnerstvo škôl nám predstavila pani riaditeľka. Je to už 10 rokov, kedy sme sa s touto školou prvýkrát stretli a bolo to v projekte Comenius Socrates. Vtedy sme si vlastne robili takéto výmenné pobyty žiakov, učiteľov a ostalo to dodnes. Naši učitelia si majú stále čo povedať a žiaci veľmi radi chodia do poľských rodín, kde sa niečo dozvedajú o živote v tejto krajine. Podľa slov riaditeľa, ich poľská škola má viac ako 100 rokov, no aj 50-ku našej prešovskej školy vedel oceniť. Žiče tego, aby ďalej tak sa rozvíjala tá škola, jak sa rozvíja. Prajem, aby sa škola rozvíjala tak, ako sa rozvíja doteraz. Má výborných žiakov, fantastických učiteľov, je to unikátna škola. My sa priatelíme 10 rokov a toto, čo sme tu videli, neváham povedať, je veľkým skokom napred pre samotnú školu a aj mesto Prešov. Jeżeli chodzi o szkołę zakladną w Preszowie. Zresztą samo miasto Preszów też. Škola si pripravila nielen túto slávnostnú akadémiu, ale aj sprievodné akcie v škole. Pripravili sme si malú galériu hokeja, kde máme našich najúspešnejších hokejistov. Ďalej máme takú priamku historickú vo vstupe do školy, kde zachytávame celých 50 rokov vlastne, odkedy bola škola otvorená v roku 1966 až po súčasnosť. Naše matematikárky by pripravili veľmi pekný matematický kalendár o škole, kde je naša škola, kde vypočítavajú, aké máme ihrisko, koľko okien. Takou zábavnou formou chceme deťom približiť toto výročie. Prajeme základnej škole na ulici Československej armády ešte veľa úspešných rokov. Primátorka Andrea Turčanová sa na Prešovskej radnici stretla s Church d'Affaires veľvyslanectva USA v Bratislave, ktorým je Liam Wesley. Pracovnú cestu na východ Slovenska využil Liam Wesley aj za účelom návštevy Prešova. Nadšenie prejavil pri informácii, že Prešov je partnerským mestom amerického Pittsburghu, ocenil aj snahu o rozvoj vzájomnej spolupráce, či už v oblasti vzdelávania alebo športu, ktorá vzýšla z vlanejšej primátorkynej návštevy Pittsburghu. Jubilejný 50. ročník akademického Prešova oficiálne otvorili v utorok 26. apríla. 50 rokov je významným výročím podujatia, ktoré sa spája nielen s univerzitou, ale aj s mestom Prešov, ktorého meno má už vo svojom názve. Mimoriadne významnou je obnova alegorického sprievodu, ktorá sa začala symbolicky klopaním predstaviteľov univerzity na brány radnice. Týmto búchaním na bránu radnice sa mesto Prešov stalo súčasťou sprievodných akcií podujatia s podtitulom Univerzita mestu, ktoré trvali od 26. do 30. apríla. Program počas celého týždňa bol rozdelený do troch hlavných oblastí. Veda a výskum, prezentované príťažlivou a unikátnou formou pre všetky vekové kategórie prešovčanov, športové aktivity v súťažných i zábavných formách a treťou bola rovina umelecká, kde sa so svojimi repertoármi predstavili umelecké telesa pôsobiace na Prešovskej univerzite v Prešove. Vo štvrtok 28. apríla mali možnosť Prešovčania vidieť akademický Prešov priamo pred Prešovským divadlom Junáša Záborského. Alternatívne študentské divadlo Teátr 8. dňa z poľského mesta Poznaň si pripravilo zaujímavé zvukovo-svetelné predstavenie, z ktorého vám prinášame ukážku.
Vítajte pri ďalšej časti vašej obľúbenej relácie Like It. Dnes z vás svetom IT noviniek výnimočne na miesto Vandy prevediem ja. Tak sa pohodlne usaďte, začíname. 45-ročný Austrálčan Craig Stephen Wright sa postaral o menšiu senzáciu. Médiám ponúkol dôkazy, podľa ktorých je práve on skutočný tvorca známej virtuálnej meny Bitcoin. Podľa dôkazov má disponovať prístupom k minciam, ktoré môže vlastniť len tvorca meny. Jeho slová potvrdili aj ďalší čelní predstavitelia tímu vývojárov Bitcoinu. Na druhej strane niektorí stále pochybujú. Nezdá sa im napríklad hodnovernosť šifrovaných dokumentov. Muž sa rozhodol odhaliť svoju identitu aj preto, aby uviedol veci na správnu mieru. O samotnú publicitu či slávu však nestojí. Wright sa ako autor virtuálnej meny spomínal už koncom minulého roka. Polícia vtedy prehľadala jeho dom v Sydney s cieľom získať dôkazy. Pripomeňme, že Bitcoin existuje na trhu od roku 2009. Umožňuje vykonávať rýchle, lacné a najmä anonymné prevody peňazí. Počas svojej existencie mena zažila strmé rasty i pády a viaceré škandály. Napríklad krach svojej najväčšej burzy alebo veľké hackerské útoky. Napriek tomu sa Bitcoin stále drží v popredí a počet jeho partnerov sa rozširuje. Na Slovensku už čoskoro začnú fungovať nové mobilné siete. Nebudú však určené pre klasické telefonovanie, posielanie SMS správ či surfovanie po webe. Pripojenie na internet budú sprostredkovávať výhradne pre rôznorodé stroje, senzory, snímače či iné zariadenia, ktoré si vyžiada budúcnosť. Vďaka novým sieťam bude oveľa jednoduchšie a lacnejšie pripájanie napríklad elektromerov či vodomerov k internetu tak, aby odčítavanie mohlo prebiehať na diaľku. Typickými zákazníkmi sú aj rôzne združenia zaoberajúce sa ochranou prírody, meteorologické ústavy či firmy, pre ktoré je veľmi dôležitý presný a pravidelný zber dát. Za novými sieťami pritom nestojí ani jeden zo štvorice veľkých tradičných operátorov. Sieť typu LoRaWAN chce vybudovať Slovanet. Konkurovať mu bude operátor Simplecell, ktorý bude stavať sieť typu Sigfox. Testovacia prevádzka oboch sietí začne ešte tento rok. S ostrým nasadením sa počíta v priebehu budúceho roka. Železničná spoločnosť Slovensko od júna nahradí 5% zľavu pri predaji lístkov cez internet novým kreditným kontom. Pre jeho využívanie sa treba zaregistrovať na stránke dopravcu a nabiť kredit. K zaslaným peniazom dopravca navyše pridá bonus vo výške 5%, ktorý sa následne dá uplatniť maximálne do 25% ceny cestovného. S novinkou súvisí aj ďalšia výhoda. Keď zákazník internetový lístok anuluje a nechá si vyplatiť peniaze späť na konto, získa späť celú sumu. Stornovací poplatok sa ale pripíše do bonusovej časti. Do konca mája zostávajú v platnosti obe výhody a cestovanie vlakom tak vyjde ešte lacnejšie. Minister obrany Peter Gajdoš ocenil 16-členný tím vojakov, ktorí na cvičení Luftschutz 2016 obsadili prvé miesto. Špeciálna jednotka z Trenčína zameraná na kybernetickú bezpečnosť musela ochraniť sieť počítačov a zariadení s bezpečnostnými chybami a slabinami pred útokmi hackerov, ktorí sa z nej pokúšali odcudziť informácie. Slováci v medzinárodnej konkurencii obstáli vďaka dôkladnej príprave, s ktorou im pomáhali bývalí kolegovia a tiež ďalšie slovenské organizácie. Vojaci sa nebáli zvoliť ani jedinečný prístup. Keď sa pri probléme s poškodenou serverovňou nevrátili späť na začiatok, ale rozdelili požadované úlohy medzi zostávajúce funkčné servery. Okrem toho vyvinuli aj špeciálny ochranný softvér. Podrobnosti o ňom ale taja. Počítačová hra Minecraft, ktorá pred rokmi očarila svet svojou jednoduchosťou a kreatívnou silou, sa teší obrovskej popularite aj dnes. Môžeme si ju zahrať na všetkých mysliteľných platformách a ďalšou zastávkou je, ako inak, virtuálna realita.
Majitelia najnovších top smartfónov od Samsungu sa za pomoci headsetu Gear VR môžu ponoriť do tohto kráľovstva kociek. K hraniu budete potrebovať aj kompatibilný bezdrôtový ovládač. Samotný Minecraft vo verzii pre smartfóny s Androidom stojí 7 eur. Táto investícia sa však vráti v podobe unikátneho zážitku. Po prvom poklese zisku spoločnosti Apple za posledných 13 rokov sa v populárnej talk show zameranej na ekonomické témy objavil jej šéf Tim Cook. Divákov prekvapil hneď niekoľkými odvážnymi vyhláseniami o budúcnosti spoločnosti. Podľa jeho slov sa budeme po príchode novej generácie iPhoneov obzerať do minulosti a pýtať sa, ako sme bez toho mohli žiť. Neprekvapivo však sľubované šokujúce vylepšenia viac nepriblížil a na definitívne odhalenie novej generácie smartfónov si tak tradične počkáme až do jesene. Na záver rozhovoru šéf Apple uviedol, že spoločnosť má v hľadáčiku jednu obrovskú inováciu. Toto vyjadrenie opäť spustilo špekulácie ohľadom elektrického auta, na ktorom inžinieri údajne tajne pracujú. Inteligentné hodinky od Apple ponúkajú široké možnosti experimentovania aj po softvérovej stránke. Dôkazom je nový projekt vývojára Nika Leeho. Na svoje vlastné hodinky Apple Watch si namiesto pôvodnej platformy nainštaloval operačný systém Windows 95. Starý systém od Microsoftu si zvolil najmä pre jeho nízke systémové nároky. Hodinky sú totiž o poznanie slabšie ako štandardné počítače. Experiment sa vydaril, no Windows na hodinkách nefunguje celkom ideálne. Napríklad štart systému je extrémne dlhý, treba si počkať zhruba hodinu. Po spustení je však systém funkčný. Myš nahrádza dotykové ovládanie a tak si možné zahrať povedzme legendárny solitér. Toľko z dnešnej relácie. Ďalšie novinky z IT sveta vám prinesieme opäť o 2 týždne. Dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.